Lehetőségek nagyon szűkösek, és nagyon sok gondossége az ágazatnak, de ha elhamarkodott lépések következnek, például a raktárok gyors kiürítése, akkor viszont a termelők a piaci árak még nagyobb zuhanását. Prúde. V mnohých regiónoch zbierajú farmári takmer o štvrtinu menej obilia ako v lani. Kritický nedostatok však nehrozí. V každom prípade bude pre Slovensku dosť a myslím, že sa dosť nájde aj potravinárskej pšenice. Poľnohospodárov nemrzí ani tak množstvo, ako dážď z neho vymyl bielkoviny. Z tohto ročnej úrody tak pôjde menej zrna do pekární, ale viac zvieratám na skrmenie. Opätovne by sme sa mali vrátiť asi k starému porekadlu alebo prísloviu, že krmné obilie treba predať v koži, začať opätovne chovať ošípané hovädzí dobytok tak, aby sme to najlepšie mohli zhodnotiť. Hoci sa žatva ešte neskončila, farmári už uzatvárajú zmluvy s obchodníkmi. Obilie však budú predávať za nízke ceny, v priemere tonu za 3200 korún.